Napríklad, ja mám teraz 28 rokov, viete čo, každý sa okolo mňa buď to vydáva, alebo žení, alebo majú deti a tak ďalej. A je strašne veľa radosti. A vy teraz prídete s tým, že na otázku typu, tak čo, už bude prvé dieťa, odpoviete, možno, ale momentálne prežívam rozchod. Dáreček, páreček, alebo vítam vás, bratia, sestry a všetky iné pohlavia, ktoré sa už našli, alebo ktoré sa ešte stále na stupnici spektra hľadajú, vítam vás pri dnešnom videu. Ako to my, chaoticky založení ľudia, máme v obľúbe nedodržovať bol predstanovený plán, tak sa to stalo aj dnes. A šrotuje mi zase v hlave otázka rozchod v dlhodobom vzťahu. Pretože jednak vás to zaujíma, mňa to zaujíma, rada o tom rozprávam, takže poďme na to. Poďme urobiť ťažkú deštrukciu na môj vopred stanovený plán, ktorý som sa ani nestažila dodržať. Ja by som sa vám vopred chcela tak nejak ospravedlniť za to, že vám neodpisujem na Instagram moje správy. Momentálne sa to už dostalo do takého štádia, kedy naozaj nie som schopná prepáčte tých správ, je tam strašne veľa. Som pracovne vyťažená žena, hej, a 8 hodín si jednoducho musím odsedieť v tej robote. Tak potom, keď sa natáčajú, strihajú a tak ďalej, plánujú tie videá, tak s týmito sociálnymi sieťami, nechajme to tak, budem sa tomu venovať v ďalšom videu. No, čo som vám chcela povedať je, že nie vždycky stihnem odpísať na vaše správy, ale toto je jednoznačne téma, ktorá vás zaujíma vo veľkom. A ja si vravím, že možno, že mám čo predať k tejto téme. Vopred vás upozorňujem, drahí moji, že môj názor na vzťahy a na partnerský život sa možná, že nebude zhodovať s tým vašim názorom. Vždy ma veľmi rozosmeje, keď mi niekto napíše, že čo by si robila, keby ťa tvoj partner podviedol, alebo čo by si robila, keby sa s tebou tvoj partner rozišiel. Veľmi sa mi páči, ako koncipujete túto otázku, že je to vždycky z toho daného uhla, keby sa on so mnou rozišiel, nie ja s ním, ale OK. Tak si poďme odpovedať veľmi jednoducho. Čo by som povedala môjmu partnerovi, keby sa so mnou rozišiel po dlhodobom vzťahu? Povedala by som mu ďakujem. Ďakujem, že spolu viacej nestrácame čas. Tada. Prečo som sa vôbec dostala k tým Instagramovým správam? Ja občas, keď čítam vaše príbehy a keď čítam to, čo ste schopní pre toho druhého človeka urobiť a vaše činy sú neopetované, tak si vraví, máte vy nejakú súdnosť, ľudia, Pane Bože? Byť v partnerskom vzťahu alebo vzťahu všeobecne neznamená, že sa necháte zneužívať tým druhým človekom. Neznamená to, že jeden bude doma sedieť na gauči, bude vám diktovať to, čo máte robiť a vy budete poslušne skákať, ako niekto píska. Myslím si, že si nemusíme dávať nejaké srdcervúce vety na úvod. Jednoducho, toto je súčasť života, rozchody tu sú, budú aj boli. Ja sa asi s humorom k tým rozchodom staviam, pretože mňa tiež jeden rozchod zdevastoval v minulosti. Nechcem ukazovať prstom rozchodským. Ale my sme sa totiž to s mojim drahým partnerom už rozišli niekoľkokrát. Ale keď sme sa rozišli prvýkrát, tak to bolo jednoducho natrvalo. Chcem tým povedať, že to bolo pre mňa veľmi emocionálne náročné obdobie. Bola som doslova zdrtená, zdevastovaná. Až tak, že som si normálne zobrala v robote dovolenku, lebo som si povedala, že nie som schopná ísť do práce, pretože prežívam rozchod. Tak som doma revala v posteli a viete čo, ono týždeň prešiel ako nič a potom už život mohol ísť zase ako predtým. Ja sa vám zase budem snažiť povedať príklady z môjho osobného života, pretože na čo mám brať správy alebo príbehy ostatných ľudí, ktorí mi to ani nedovolili, keď vám môžem dať ten môj. Možná, že vám niečo pomôže, možná, že nie. Ja vám chcem povedať, že nerobím si z vás srandu z nikoho, kto momentálne rozchod prežíva. Vždycky to bolo ťažké obdobie, aj to bude ťažké obdobie, ale to isté, čo som vám povedala pri nevere, pri videu s neverou. Buďte smutní, ale buďte smutní určitý čas. Pretože ono, ten rozchod je vždycky ako keby vyvrcholením niečoho nefungujúceho. A keď to funguje z pohľadu len vášho, že ten rozchod je akoby nečakaný, aj tak to v tom vzťahu nefungovalo, nakoľko sa jeden k tomu rozchodu už odhodlal, rozumiete? Keď som prežívala ja svoj prvý rozchod a bola som z toho naozaj s nervami na konci, myslela som, že môj život sa zrútil. Pamätám sa, ako sme s otcom šli v aute. A ja som vtedy vravila, že pretože ja som tedy ešte vyrastala v takej teórii, alebo mi bolo veľmi často opakované, že som veľmi ťažká povaha, možno, že zlá povaha, že si ma nikdy nikto nezoberie a tak ďalej. A ono už keď niekto prišiel, niekto, kto bol ochotný so mnou byť vo vzťahu, ktorý trval viacej ako pár mesiacov, tak sa táto konštrukcia, ktorá bola vo mne roky budovaná, zrútila. Lenže zrazu prišiel ten obrovský zvrat, kedy sme sa rozišli. Pamätám sa, keď som toto môjmu otcovi v aute vravila, že a normálne som sa tam rozplakala ako malé dieťa, že
čo budem teraz robiť, ja som ťažká povaha, už v živote nikto sa mnou nebude chcieť byť a takéto blbosti. Prosím vás. Ono odchodom jedného človeka z vášho života sa ten život ešte nezastaví, dobre? Trvalo mi mesiac, kým som sa dostala z tohto myslenia, plakania a neviem čoho všetkého. A potom sa... Ďakujem ti, že ťa baví moje video. Ja sa pamätám presne na ten pocit oslobodenia, keď som si povedala, že ja tu nebudem vyrevúvať ako kráva za niekým, kto sa ku mne správal tak, ako sa správal. Rozumiete? Kto si ma nevážil a s kým ten vzťah bol boj. Doslovný boj. A ja ešte za ním budem revať vyše mesiaca, no čo ste sa zbláznili? Ono bol to môj prvý rozchod v živote a myslím si, že aj najťažší, pretože odvtedy sa môj pohľad na vzťahy úplne zmenil. Ja som vtedy do toho dotyčného vkladala niečo viac, ako som vkladať mala. Taká tá stereotrepaná fráza, ktorá koluje všade možne, že vy nemôžete vkladať šťastie do druhej osoby. Že jednoducho vy musíte byť šťastní a vysporiadaní v prvom rade sami so sebou. A až potom môžete akoby prijať tú prítomnosť niekoho iného. Pretože častokrát sa stáva, že nakoľko stretnete niekoho v daný okamih, tak si poviete, že on vyriešil, alebo ona, pardon, aby sme zase, on alebo ona vyriešila všetky moje problémy, moje depresie, a keby odišiel, tak je koniec. Nie, nie je koniec. Rovnako, Pane Bože, keď niekto povie, že on ma doplňa. Ako niekedy som mala takú ideu, že tí moji partneri ma budú akože doplňovať, viete, že budeme taký celok ako dohromady, lenže potom som si uvedomila, že nikto ma nemusí doplňovať, že ja sama som plnohodnotná bytosť. A nepotrebujem nikoho, aby ma doplňoval. A pamätám si, že toto, keď som pochopila a prijala, tak sa začali doslova diať zázraky. Pretože potom, vlastne to obdobie potom rozchodí, už potom mesiaci, ja si doteraz spomínam ako na jedno z najlepších období v živote. To proste bolo úžasné obdobie, viete čo? No dobre, nie jedno z najlepších v živote, ale bolo to veľmi pekné obdobie, tak. Ale muselo to prísť až vtedy, keď som sa vysporiadala, dajme tomu, sama so sebou a začala som si akoby uvedomovať znovu svoje hodnoty, pretože je to veľmi podstatné. Žiadny rozchod podľa mňa nie je tak zlý ako vzťah so zlou osobou. Čo je veľmi smutné, keď sa z dvoch úžasných jedincov stane jeden frustrovaný pár, ktorý doslova prežíva a bojuje. Už keď bojujete so svojím partnerom, tak je niečo špatne. Zle, pardon, je niečo zle. A vtedy to treba meniť samozrejme, pretože ja mám takú stále predstavu, že váš partner má byť vaša radosť a nie váš protibojovník, veď o čom to je potom. Ľudia majú veľmi zvláštny názor na rozchody alebo vašu reakciu na rozchod, keď nie je, keď neplačete alebo keď nie je negatívna. Pretože ja úprimne beriem rozchody ako niečo dobré. Beriem rozchod ako začiatok niečoho. Beriem rozchod, že sa mi v živote stal ako to, že teraz mám možnosť nájsť niekoho iného. Rozumiete? Ako náhle ste vysporiadaní sami so sebou, tak viete, že vám bude dobre samým, ale rovnako viete, že vám po tom rozchode bude dobre aj s niekým iným. Vypol sa mi foťák, pardon, takže neviem, kde som prestala. Myšlienka, ktorá mi napadla, je, že občas ten rozchod príde v takom naozaj nepriaznivom životnom období, kedy sa cítite zahambený. Možno, že napríklad ja mám teraz 28 rokov, viete čo, každý sa okolo mňa buď to vydáva, alebo žení, alebo majú deti a tak ďalej. A je strašne veľa radosti. A vy teraz prídete s tým, že na otázku typu, tak čo, už bude prvé dieťa, odpoviete, možno, ale momentálne prežívam rozchod. Nie vždycky jednoduché popasovať sa s tým, pretože naozaj to načasovanie je nie najideálnejšie, ale viete čo, no keď sa s niekým nestretávate, tak sa vás ani nikto takéto otázky nepýta. Čiže aj tak je to lepšie, ako urobiť rozhodnutie, ktoré potom budete ľutovať celý život, pretože mala by som ja ostávať v zlom vzťahu iba skrz toho, že všetci ostatní okolo mňa sa ženia a majú deti. Asi ťažko. Ja nežijem život ostatných, ale žijem svoj život. Veľmi peknú myšlienku som nedávno počula, že váš život je ako plátno a vy ste autormi toho, čo tam potom vznikne. A ja že wow, bože. Na svete je toľko úžasných ľudí, teraz v rámci technológie už nie je problém spoznať sa s niekým, že nemáte byť prečo frustrovaní naozaj. Nemáte byť prečo frustrovaní, že už zostanete sami do konca života. My ako spoločnosť máme stále niekde zakotvenú takú tú normu, že od určitého veku, keď sa dajme tomu rozvediete po 40-ke alebo v 50-ke, že už ste odpísaní, čo sa vzťahov týka, že už jednoducho ste skončili. Ale prečo by ste mali skončiť? Je toľko ľudí, ktorí sú v rovnakej situácii ako ty a hľadajú tú svoju spriaznenú dušu, ako sa vraví. A tú spriaznenú dušu ste možná živi. A v rámci technológie, ktoré na svete máme, tak nie je nič jednoduchšie ako nadviazať s niekým kontakt. Choďte na zoznamky. Kebyže som ja dlho sama a mala by som túžbu po nejakom vzťahu alebo po nejakom kontakte
fyzickou. Čo to vravím, s inou osobou, tak by som asi využila zoznamky, pretože, ako vravím, je to ten najjednoduchší spôsob toho, ako sa s niekým zoznámiť. Pretože ja, ako ťažký introvert, asi ťažko niekoho oslovím na ulici. Keď sme sa rozprávali o tom, že v prvom rade vy sami musíte byť vyrovnaní a musí mať sebeúctu voči sebe samým, je to extrémne podstatné, extrémne podstatné. Už len skrz to, aby ste v tom vzťahu zo sebou nenechali zametať ako s handrou, pretože oni si občas tí ľudia dovolujú veľa. No. Poviem vám jeden príklad, ktorý som čítala v knižke Tajomstvo vzťahov. Vrelo vám všetkým túto knižku odporúčam, je to jedna z najlepších, ktoré som kedy čítala, dala mi v rámci vzťahov naozaj veľmi veľa. A dostala som sa k nej cez YouTube a konkrétne cez tento jeden príklad. Je tam kapitola, ktorá sa nazýva The Magical Kitchen alebo Zázračná kuchyňa. A v nej vám dávajú príklad, že ako sa budete chovať v prípade, kedy sa považujete za úplnú spodinu a kedy voči sebe máte úctu a ste si vedomi toho, čo vlastne môžete ponúknuť. Bol tam príklad s touto zázračnou kuchyňou a príklad, ktorý vám tam dali, je, že keď tá kuchyňa bola prázdna, to znamená, vy ste o sebe mali naozaj pocit, že ste úplne nič, úplne dno, spodina ľudstva a príde niekto a zaklope na tie dvere a ponúkne vám nejaký starý kus chleba. Tako nejaký partner, ktorý pre vás zjavne nie je dobrý, ale vy už ste tak bezmocný a bezradný, že nevidíte inú možnosť v tom, ako ten starý kus chleba si zobrať. Tak si ho zoberiete. Lenže druhý príklad je, čo keď tá kuchyňa je preplnená a vy tam máte úplne všetko, po čom srdce alebo duša túži, máte tam čerstvé ovocie, máte tam čerstvé potraviny a tak ďalej a niekto príde a ponúkne vám ten starý kus chleba. Tak sa na ňo pozriete takým tým štýlom, že ako všetko v poriadku u teba, poďakujete mu a možno, že mu dáte ešte niečo zo seba, aby ten chudák nemusel vám ten starý chlieb ponúkať, rozumiete? Toto je podľa mňa veľmi silný príbeh, pretože ako náhle vy ste si vedomi toho, čo vy môžete svetu dať a čo si zaslúžite a čo máte, tak sa to veľmi odzrkadlí aj v tom, koho do vášho života vpustíte a koho nie. Ja som sa vždycky s ľuďmi o vzťahoch rozprávala, vždycky som tie vzťahy pozorovala, bolo to pre mňa veľmi fascinujúce a zaujímavé. A na otázku, že prečo si vôbec vstúpila s týmto človekom do vzťahu, prišla odpoveď, pretože tu nikto iný nebol. Ale ono potom sa ani nemôžeme čudovať, že tie vzťahy končia tak, ako končia. Keď sa už nejaký vzťah skončil, treba na to pamätať s láskou a úsmevom a pohnúť sa ďalej, pretože na svete je ešte raz toľko úžasných ľudí, že nemá zmysel smútiť za jedným jediným človekom. A toto bolo to, čo mi ten môj nevydarený rozchod dal, pretože ja som do toho jedného švárneho junáka zrazu vložila ako keby všetku moju dôstojnosť, že on je ten jediný, ktorý to so mnou vydrží a tak ďalej. A že už nikto sa na takúto cestu nedá, ale úprimne pomúčime. Je to veľmi veľa príbehov, ktoré by sme sa ešte mohli povedať, napríklad keď vám váš partner opakuje, ako na niečo nemáte, keď vás nepodporuje, keď sa smeje z toho, čo chcete dosiahnuť, keď máte nejaký sen a on alebo ona sa z toho smeje. A miesto toho, aby vám v tom pomohli, tak jednoducho ste im na smiech. Viete čo? Vy nepotrebujete byť s takýmto človekom, pretože moja idea partnerstva je, že váš partner bude akoby ten váš najväčší fanúšik, ktorý vás bude podporovať, pretože bude vedieť, že vy niečo dokážete. Rovnako som už počula, aby partnerke povedal, že v ňu neverí. A teraz to je taká otázka do ľubtu. Ako môžete byť s človekom v partnerskom vzťahu, v ktorého neveríte? O čom potom ten vzťah je a prečo s touto osobou ste? Tomu to nerozumiem. Ja úprimne neverím v to, že iba jedna jediná tá duša v celom tomto mori hlav, čo? Je tá, ktorá sa s vami spáruje a to je tá vaša 100% zhoda. Vy sa vo svojom živote nachádzate v určitom úseku tej svojej cesty. Možná, že keď sa spoznať, keď začnete ten váš vzťah, tak tie cesty sa stretli v jednom bode a je možné, aby šli súčasne, aby šli rovnobežne. Avšak je dosť pravdepodobné, že počas toho vzťahu prídete na to, že už nie je možné ísť spolu a že najlepšie bude, keď sa tie cesty jednoducho rozídu. A viete, čo sa stane? Určite sa toho stane oveľa viacej dobrého, keď pôjdete svojou vlastnou cestou, ako keď sa na silu, keď viete, čo sa putami priviažete k tomu vášmu partnerovi, zahodíte kľúče niekde do jarku a budete sa snažiť, aby ešte raz ste išli obidvaja rovnakým smerom, pretože
Vy tým, že sa snažíte ísť takto hlavu proti múru, jednak bránite tomu vášmu partnerovi, aby našiel niekoho, s kým bude šťastný, ale jednak sebe bránite to, aby ste stretli niekoho, s kým ten kvalitný partnerský život znovu začnete. A to je podľa mňa také, že by ste sa nad tým mali zamyslieť, drahé páni, dámy a iné. Ja verím v to, už keď sme pri tom, že každý človek má určité kvality. Každého kvality sú iné a každý nám môže ponúknuť niečo iné. To znamená, tak? Či by som prestala robiť veci, ktoré ma bavia iba skrz toho, aby som mohla byť v partnerskom živote s niekým? Rozhodne nie. Absolútne nie. Nemyslím si, že je správne, že vo vzťahu takéto podmienky sú a že by tam mali byť. Dobre, nakoľko som nikdy nebola v manželskom zväzku, nakoľko nemám žiadne deti, myslím si, že sa mi o tomto hovorí ľahšie ako vy, ktorí, dajme tomu, deti máte a takáto téma sa vás týka. Úprimne neviem, čo by som robila, pretože som to nezažila. Takže tak, dobre. V prípade, že sa vám video páčilo, nezabudnite tomuto videu like. V prípade, že ste nedali odber, prosím vás, dajte mi odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Skoro. Čau alebo bye. Yeah. Baby girl, you're so damn fine, dog. Wanna know if I can hit it from behind, dog. I'm sipping on you like some fine wine, dog. When it's over, I press rewind, dog. Talking bands, I got it. Benjamins in my pocket. I traded in my truth for some robins. And he's playing Batman, Freddy's gonna rob him. Got the Glock in my rock, 17 shots, no 38.